Toto je najčastejšia otázka, ktorú sa nás pýtate. Náklady na kúpu a inštaláciu tepelného čerpadla sa nedajú jednoznačne určiť. Závisia od viacerých faktorov, ako napríklad veľkosť domu alebo typ tepelného čerpadla. Ak si však zoberieme vzorový príklad rodinného domu s rozlohou 140 m2, pre ktorý je ideálnou voľbou naše tepelné čerpadlo vzduch-voda HPAO4, cena zariadenia s montážou sa pohybuje okolo 8 000 eur. Dá sa vám to veľa? Pri výbere tepelného čerpadla je dôležité neriadiť sa cenou, ale rozumom. Keď si totiž kúpite lacné tepelné čerpadlo, neskôr možno zistíte, že jeho technická podpora je prakticky nulová. Zháňanie a samozrejme zaplatenie odborníka, ktorý dá takúto inštaláciu do poriadku, bude zrejme drahšie než rozdiel ceny lacného a kvalitného tepelného čerpadla. Kybel Eltron ponúka k svojim zariadeniam špičkovú technickú podporu od fázy plánovania až po samotnú inštaláciu a poskytuje 7-ročnú záruku na tepelné čerpadla.